Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je někdejší kandidát na prezidenta, předseda Nejvyššího soudu, poslanec, exposlanec, pan doktor Štefan Harabín. Pane Harabíne, dobrý večer, vítejte a jsem rád, že opět jsme se spojili na vlnách Svobodného rádia. Pozdravujem vás, studiu a i všetkých posluchačů vašho vysielača. A Beta, musím trošku poopravit ten vstup. Já jsem poslancem nebol, nikdy bol som jako nezávislý minister spravodlivosti a podpredseda vlády a predseda súdnej rady. Čiže nebol som členom zákonodárneho. Omlouvám se, minister. Pohode, to len pre orientáciu poslucháčov. Jistě, děkuju. Pane Harabíne, my jsme se dočetli, že u vás v poutech, v klepetech odvezli do vězení bývalého ministra vnitra Kaliňáka, bývalého ministerského předsedu Fica obžalovali ze zločinného spolčení. Přečetli jsme se, že dokonce policie obžalovala nebo dala na vás trestné oznámení někdo kvůli něčemu. Co se to na Slovensku děje? Ono se to děje tady i u nás taky. To je nějaký scénář, podle kterého tyhle ty vlády podivné postupují. Víte, to úplně stejné, u vás i u nás. No, já nevím, u vás, lebo nepamětám se na to, že by Česko zrušilo amnestie retroaktivně, čo urobil pan Fico a i pan Kaliňák, keď dávali návrh na zrušení amnestie a nakonec aj to prešlo. Obidvaja teraz plačú v tom smere, že tu sú brutálne zásahy výkonnej moci do moci i súdnej, ale najbrutálnejším zásahom bol zásah exekutívy a parlamentu do moci súdnej, keď sa retroaktívne zrušili rozhodnutia súdov. No horšie si neviem ja ako trestný sudca vyše 40-ročnou praxou predstaviť. A ďalšia vec je, pán Fico s Kaliňákom, keď som navrhoval ako podpredseda vlády zrušiť dohody o vine a trestne v trestnom poriadku a som to aj vypracoval legislatívne, tak to odmietli, hej, s tým, že im vyhovovalo kupčenie s vrahmi. Teraz, keď je kupčenie s korupčníkmi a na podklade toho sú založené kajúcnické výpovede a z toho plynúce samozrejme pochybné sú svedecké výpovede, už ich tu nazývame na Slovensku, že to sú kajúcnici z povolania, tak teraz sa čudujú. Takisto nerešpektovali nález ústavného súdu, ktorý som ja inicioval cestou 30 poslancov v parlamente, keď nechceli zrušiť špeciálny súd na môj návrh ako ministra spravodlivosti a podpredsedu vlády pre legislatívu. No ale ústavný súd nálezom zrušil špeciálny súd a obidva ja presadzovali mediálne, lebo je to populistické, bojovať proti korupcii, tak presadili nerešpektovanie nálezu ústavného súdu a v transformovanej podobe vytvorili legislatívne špecializovaný trestný súd, proti ktorému som ja samozrejme vo vláde hlasoval a preto som nakoniec aj z vlády odišiel. Dokonca vtedy ako minister spravodlivosti som mal pripraviť normu, novelu trestného poriadku, ktorá by obišla nález ústavného súdu a pretransformovala špeciálny do špecializovaného trestného súdu. No tak som to rázne odmietol a prvýkrát v histórii sa stalo, že rezortný minister, teda v tomto prípade spravodlivosti, nepripravoval normu do legislatívy, do vlády a do parlamentu, ale bol to úrad vlády, čiže obišiel sa rezortný minister spravodlivosti. Potom som ako predseda pečeného senátu Najvyššieho súdu zjavne rozhodol o tom, že policajná inšpekcia v senáte pečlenom, že policajná inšpekcia pod ministrom vnútra Kaliňákom a predtým pod Lipšicom, že je nezákonná. Vtedy som ani nevedel, že ako máte vy úpravu, že špeciálna inšpekcia bola legislatívne už u vás 3 roky predtým daná mimo rezort
vnútra. No a vtedy Kaliňák s Ficom sa postavili pre televízne obrazovky a kričali, my všetko urobíme preto, aby sme zvrátili pravoplatné, vykonateľné, nezrušiteľné, nezmeniteľné rozhodnutie päťčlenného senátu trestného najvyššieho súdu. No a nakoniec ho zvrátili určitými cestami, nezrušili ho, ale určitými pokutnými, by som povedal, pochybnými cestami, cestou trestného kolegia, ktoré neštandardným spôsobom prijímalo nové stanovisko, že inšpekcia pod politikom Kaliňakom a Lipšicom je v poriadku a nás, sudcov trestného senátu, juristická dvojica Švecová a Bajanková, ktorí dosadili do čela súdnej rady a najvyššieho súdu, disciplinárne stíhala za právny názor. Teda ja nechcem ako nejak tu teraz si na tomto prihrievať polievočku, ale treba povedať jasne, že právnymi architektmi rozkladu právneho štátu na Slovensku sú Lipšic, Kaliňák a Fico. Hej. Teraz pláču, keď sa kupčenie s vrahmi premetnilo na kupčenie s korupníkmi a na podklade dohody o vine a treste sa vyrábajú také skutky, aké sa vyrábajú. Vtedy oni to by som povedal, prezentovali populisticky. Každý týždeň mali tlačovku Kaliňák, ako minister vnútra chytili sme policajta s 20-eurovým úplatkom, lekára s bedničkou ovocia, banánov a ukazovali, ako kukláči vtrhli do korupčných kancelárií lekárov a zatvárali ich za brazilskú kávu a 5 rokov a takto prezentovali boj proti korupcii. Pritom korupcia na vládnych postoch na Slovensku bola nehorázna a aj preto sa čudujem, že taký vyfabrikovaný skutok u Kaliňaka a Fica je, hoci tu prekvitala a poviem konkrétne, keby teda terajšia vládna garnitúra chcela stíhať korupciu a kradnutie a vykradanie štátneho rozpočtu, celý rad bol tendrov vo všetkých rezortoch exekutívy, kde teda napríklad CTčko u vás stalo 500 000 eur, už pre prepočte na eura, a u nás Piešťanoch ho kupovali za 5 000 000 eur. Netreba nič dokazovať. Máte faktúry, máte konkrétne osoby. Korupcia a vykradanie ako hrom. A toto sa trestne nestíha. Čiže chcem povedať, že oveľa brutálnejšie zásahy boli, len boli kryté pod mediálnou pokrievkou a nedostali sa jednoducho na povrch, lebo to vyhovovalo vtedy aj Lipšicovi, aj tzv. Pravici, aj Ficovi, akože jeho strane a lavici. Môžeme sa konkrétne dotknúť samozrejme aj tých skutkov, ktoré sú u Fica a Kaliňaka. Poviem vám na rovinu, nikto na Slovensku mňa nemôže podozrievať z nejakého nadbiehania Ficovi a Kaliňakovi. Práve ja som mal celý rad konfliktov a poukazoval som na to. Aj som im rovno vo vláde povedal, keď obnovovali špeciálny súd, raz sa stane to, že vás ten špeciálny súd zomelie. To sú moje výroky, ktoré sú v kabinete exekutívy, kde teda sa všetko aj zaznamenávalo. Toto, čo som videl, aspoň v médiách, samozrejme, že som celé nečítal, veď to má asi vyše 100 strán, ale skutok som čítal celý a ten nie je podľa môjho názoru v rovine, koncipovaný v rovine tak, aby ho bolo možné odsúdiť. Ja tvrdím, že odsúdeniu za tieto skutky nikdy nedojde. Bude sa to ťahať 5-6 rokov a nakoniec budeme platiť ešte škodu obvineným. Pretože
hovorím ešte raz, vrúvávam sa do pozície experta na trestné právo, ale som vyše 40 rokov predsedal trestnému senátu, či už na okresnej, krajskej, aj na najvyššej úrovni. No aj som bol predseda trestného kolegia na najvyššom súde aj riaditeľ odboru trestného na ministerstve spravodlivosti, keď som bol na stáži. Takže myslím si, že trestnému právu sa trošku rozumiem. Skutok v trestnom práve musí byť konkretizovaný, lebo trestný skutok to je faktografia skutočne koncepčná, kde teda porušenie práva, porušenie povinnosti, citácia konkrétnych ustanovení, konkrétne správanie, konkrétny dôkaz, či už svedecký, či už písomnej dokumentácie, znalecký a tak ďalej. A tieto skutky sú tak rozvláčne, že mne to skutočne nedáva dokopy takú chronologickú faktografiu, na podklade ktorej by som mohol vyvodiť ako trestný sudca, keby som to teraz pojednával, trestnoprávnu zodpovednosť. To hovorím úplne otvorene. Ďalšia vec, čo treba povedať a ktorá je úplne smiešná, a to zatiaľ neodznelo na Slovensku nikde. Dnes do obedu som bol v alternatívnom médiu Televízia Slovan, tak sa ma na to pýtali, tak som hovoril. Podstatná časť skutkového deja, ktorá sa kladie aj Kaliňakovi, aj Ficovi za vinu, je, že robili tlačové konferencie a vynášali informácie o daňové informácie o Kiskovi, hej, ako bývalovi prezidentovi, a Matovičovi. No, vy viete, že na Kisku bola podaná obžaloba na okresnom súde pre daňové podvody a takisto bolo trestné stíhanie Matoviča za daňové podvody, ktoré bolo zastavené pre premlčanie. Čiže nie, že by Matovič nespáchal trestnú činnosť. A ani Matovič, lebo keď ste obvinení, a keď je tu dobrodanie štátu, že sa trestne nestíha, pretože štát premlčal lehotu, tak zastaviť. Ale vy, keď sa cítite nevinný, že ste nič nespáchali, vy máte právo brojiť voči tomuto zastavujúcemu uzneseniu a žiadate. Žiadam, aby sa pokračovalo v trestnom stíhaní a musí sa preukázať, že ja som nič nespáchal a musím byť oslobodený. No a štát, keby napriek tomu konal ďalej a zistil by, že teda je to páchateľ trestnej činnosti, tak samozrejme zastaví trestné stíhanie a konštatuje, že zastavil trestné stíhanie preto, teda by takto, by konštatoval vinu, ale neuložil by trest, lebo by povedal, hej, že trestné stíhanie bolo premlčané. Čiže Matovič to neurobil. A ja bežne hovorím, že Matovič je daňový kriminálnik, aj pán Kiska, to som dal na Facebook, z toho, čo som videl v materiáloch ešte v roku 2016 v januári, keď bol v plnom rozkvete v úrade prezidenta. Pán Fico to začal hovoriť až o 5 rokov neskôr, keď sa chcel dostať na ústavný súd, a Kiska ho nechcel vymenovať. No, takže gro a meritum, áno, v skutku je, že vynášali informácie o trestnej činnosti, daňové informácie, ktorými obsahovo sa mala sprítomnovať konkretizácia páchania trestnej činnosti Matovičom a Kiskom. Tak toto, viete, to, keby to povedal nejaký prvoročak v materskej školke, hej, tak by som sa tomu nečudoval. Hej. Veď my máme v trestnom zákone, hej, a to máte aj vy Česi evidentne, trestný čin neoznamenia trestného činu. Ano, u nás ano, je ano. To trestný čin v paragrafe 348.1. Tam máte, nie Fico, nie Kaliňak, či predseda vlády, či minister, každý občan Slovenskej republiky sa dopustí trestného činu neoznamenia trestného činu, keď neoznámi všetky informácie o trestnej činnosti, pokiaľ ide o korupciu, alebo o trestné činy s hranicou najmenej 10 rokov. No a potom máte tam konkrétne trestné činy, skrátenie dane poistného,
to je 276 odsek 3, 4 až 10 rokov. Neodvedenie dane poistného 277 odsek 3, 4 až 10 rokov. Trestný čin, daňový podvod 277A odsek 2, 4 až 10 rokov. Čiže Fico s Kaliňakom boli povinní oznamovať trestnú činnosť. A oni sú za toto stíhaní. Viete, tak tomuto sa musím skutočne vysmiať. Samozrejme, že to sa dostáva do polohy politickej, do politickej štvanice. Ja som známy tým, že právo treba dodržovať voci Lipšicovi, Kaliňakovi, Ficovi, aj voči najväčším grázlom, ktorých som celý rád poslal do Leopoldova vrátanie prvého trestu do životia Riga. No. A ešte jedna vec je tu skutočne zase v polohe úplného výsmechu práva, spravodlivosti, ústavnosti. Žilinka je generálny prokurátor, áno? No. A súhlas s trestným stíhaním poslanca dáva návrh na súhlas do parlamentu generálny prokurátor. Generálny prokurátor Žilinka, o ktorom, keď som sa toto dozvedel, hovorím, že to je generálny picino a nie prokurátor. Myslel som si, že keď vyšiel z radov prokurátorov, tak sa bude správať ako prokurátor, ale už tým, že nestíhal COVID-diktatúru, zneužívanie právomoci verejného činiteľa za rúška, respirátory, očkovanie, tak je jasné, že to je politický šašo. Mika sa nestíhal za zjavné zneužívanie pravomoci verejného činiteľa, lekárov, ktorí neposkytli pomoc, keď si niekto nenasadil rúško a respirátor. No, ale završil svoju absolútnu politickú závislosť práve týmito prebiehajúcimi udalosťami, keď alibisticky preniesol rozhodnutie na svojho námestníka, ktorému dal poverenie, že on má rozhodnúť, či dá návrh do parlamentu vo vzťahu k Ficovi, aby bol udelený súhlas na trestné stíhanie poslanca. Viete si predstaviť, pán redaktor, že ja ako trestný sudca, ako predseda súdu, mám určité povinnosti, ktoré sa zjavne viažu na funkciu predsedu súdu alebo predsedu senátu. A teraz ja poviem, ako, tak toto ako mi to nejak ako, nevyhovuje, tak dám poverenie podriadenému súdu napríklad, alebo inému sudcovi ako predseda súdu, aby toto rozhodol. Však ako, ja som platený vo funkcii sudcu a predsedu súdu a on je platený vo funkcii generálneho prokurátora za výkon povolania. Veď toto je... No to je už výsmech na hulváta, keď nie si schopný brať na svoje plecia bremeno zodpovednosti za rozhodovací proces, no tak sa nevyškieraj vo funkcii a odídi okamžite, lebo nemáš tam čo hľadať. A druhá vec, čo treba na plecia otvorenie Žilinku povedať. Počúvajte, v týchto kauzách je poškodeným Lipšic. Áno? Všetci viete, že Lipšic je špeciálny prokurátor. Tak. A Žilinka neodobral túto vec špeciálnej prokuratúre, na čo má právo, a nedelegoval ju adekvátnej napríklad krajskej prokuratúre Prešova, alebo Žilina, alebo Košice. Čo bol povinný urobiť. Pretože tu je evidentný konflikt záujmov. Na špeciálnej prokuratúre platí monokratický princíp. On ho síce Žilinka Lipšica vylúčil, že on nemôže dozorovať túto vec ako referent prokurátorov. No ale však všetci tí, ktorí ju budú dozorovať, nech je to ktokoľvek, sú Lipšicovi podriadení. A Lipšic je v konflikte záujmov, lebo to sú procesné strany tam. Poškodený je jedna procesná strana, obžalovaný, alebo ešte v tomto štádiu obvinený, sú ďalšie procesné strany. No tak, veď to celý rad judikátov Štrasburského súdu, Ústavného súdu, aj Českého, aj Slovenského, aj Charta EÚ o základných právach
o tom hovorí. Ej, lebo však Lipšic má disciplinárnu pravomoc voči podriadeným prokurátorom. Čiže, a tu musí byť teória zdania, hej, že musí byť vyšetrovanie objektívne. To znamená, čo chcem povedať, hej, ešte raz opakujem, ja nie som obhajca Fica, som obhajca práva, spravodlivosti, zákonnosti voči každému. Už toto v budúcnosti, keď takto bude pokračovať, bude základom, že celé to štádium, ktoré bolo pod dozorom špeciálnej prokuratúry na čele s Lipšicom, bude niekedy vyhlásené za nezákonné. Tak k tomu toľko. Keď chcete ešte viac, tak sa pýtajte. Zeptám sa na jednu vec ešte. Oni byli obvinení ze zločinného spolčení. No, zámerne tam bola nadkvalifikácia v tom smere, hej, že aby sa dosiahla práve tá príslušnosť špeciálnej prokuratúry. Tak to bol samozrejme Lipšicov zámer, alebo Lipšicová nadpráca. No a keby to dozoroval, keby to dozorovala iná prokuratúra, tak by to malo asi inú polovu. Další věc, která mě zajímala. Já jsem se také dočetl, pane doktore, že na vás bylo podáno trestní oznámení kvůli názoru na nějaké věci. Tak protože já jsem taky stíhaný a už dokonce dvakrát mě stíhá, obvinila mě protiteroristická policie a protiextremistická policie úplně směšně za podporování genocidy tím, že jsem měl tady v rádiu pořad o Katyni, kde jsme se bavili o nových dokumentech. No a pak jsem byl pozván na další den k výslechu do města, kde mám trvalé bydliště, od jiné policie zase, a ten je tam uveden jenom Ukrajina. Takže nevím, co se tam na mě zase taky chystá. Ale na vás bylo taky podáno trestní oznámení. Jak se to u vás... Tak dostanem se k tomu mojemu a potom se můžem vyjadriť aj k tomu vášmu predvolaniu a určitým způsobem aj vám poskytnout právnu osvetu, aby se neukajali na vás nějaký príslušníci NAKA, či ak toto máte názov, aby pamätali na to, že o 2 roky najmenej, teda najneskôr sa zmení situácia a budú trestné stíhanie oni za zneužitie pravomoci verejného činiteľa, alebo podľahli politickému tlaku a evidentne idú v rozpore s základným ľudským právom, právo na informácie a právo na slobodu prejavu, čo je garantované nielen Českou ústavou, Slovenskou, ale práve Európskym dohovorom o ľudských právach a chartou EÚ o základných právach. Čiže netreba sa báť a treba rovno podať na nich trestné oznámenie tam, keď pôjdete na výstup. No ale práve keď hovoríte vo vzťahu k mojej osobe, tak týchto trestných oznámení bolo podané viacero ultra udavačmi. Myslím, tam bol ten udavač, ktorý povedal Osusky, že bombardovanie Srbov, to bolo veľmi dobre, to bolo ako humanitárne, ako váš Havel. Aj Zeman to schvaľovali, niekedy Zeman sa ospravedlnil, čiže vraždenie Srbov bolo veľmi dobre. No, takto tento Osusky a potom tam taký nedorobkovia, ako Šeliga, čo ako skončil právo za slaninu pred možno pol rokom. A ešte nejaký, čo prišli aj na generálnu prokuratúru, prišli podať a zakoniec zistili, že ani úradná doba nie je, takže nepodali, ale potom, že to podali. No viete, ja som ako už vo viacerých médiách, keď sa ma na to pýtali, som odkázal vyšetrovateľom, že sa už na to veľmi, veľmi, veľmi teším aj na konfrontáciu, nielen s vyšetrovateľmi, ale aj na konfrontáciu s nejakým Šeligom, hej, alebo Osuským, nechcem nikoho urážať, svoje práva poznám. No takže ako... Odtedy to takto zakapalo, že nikto ma ani nepredvolával, ani ma neobviňoval. Veď mňa chceli obviniť, keď boli protesty, ruška dole, hlavy hore a prokurátor im to zrúpol a teraz práve žalujem ministerstvo vnútra o náhradu škody 100 000 eur za nesprávny úradný postup, lebo
majetok nezákonně obvinili a potom nemohli mi doručit uznesení, tak ma dali do patrania. No tak jako vyše 40-ročného trestného sudcu dali do patrania jako grázla. Čiže na tom můžem len profitovat, ale o to tu tak nejde. Tu jde o to, že v akom stave hej, sú orgány činné v trestnom konaní, či už u nás, alebo u vás, že robia na politickú objednávku. Ale keď sa postavíte a keď jednoducho opretie to o faktografiu, tak sú oni tiež v polohe, že vedia dobre, že nekonajú zákonný spôsob. Im vylicitujete články Ústavy Európskeho dohovoru základných ľudských práv, ten článok 10, sloboda prejavu, hej, a jednoducho, keď niekto chce z Katyni robiť ruskú genocídu, hej, tak musí byť skutočne trafený tupec na hlavu, taký ako teraz, keď niekto ide obehovať nacistický režim a banderovcov na Ukrajine a pritom ešte sa zdravia aj pozdravmi Slava Ukrajine, aj Čaputová, Heger a Matovič tu propagujú hakové kríže Azov a pritom všetko to spadá pod extremistické symboly, no a orgány činné trestnom konaní ani u nás zatiaľ nekonajú. No tak ja by som sa tešil už na takúto konfrontáciu, že čo by som tam s tými policajtami urobil počas tohto výsluchu. Myslím argumentačne, nie fyzicky, pretože na to nemám ani postavu, ani silu, ani vek. Ale niekedy sila slova, argumentácie, faktografie je taká silná, že skolí aj Goliáša. No, pokiaľ ide o vás, ja by som, pokiaľ ide o tú Ukrajinu, čo vám tam napísali, a to si zapamätajte, respektíve to budete mať na zázname. Existuje smernica Európskeho parlamentu a rády číslo 2012/13/EU z 22. mája 2012 o práve na informácie v trestnom konaní. Hej. No, na základe toho, vy keď tam prídete na výsluh, vy nemáte procesné postavenie hej, obvineného, ale zjavne, keď vás volajú, tak máte postavenie nejakého podozrivého alebo pozícia blízka podozrivému, obvineného nemáte. A na základe toho máte právo nazerať do spisu. Čiže hneď na podklade tejto informácie, ako tam tejto smernice, pripravte si to písomne a vyšetrovateľovi, policajtovi, neviem kto to bude, že žiadate nazrieť do spisu a bez toho samozrejme nebudete vôbec vypovedať. Predpokladám, že na 50% nebudú túto smernicu poznať. Ona je nadriadená aj vašemu trestnému poriadku, pokiaľ to trestný poriadok u vás neumožňuje. Dobre, tak ako nebudete vypovedať, hej, tým to končí. No, no tak podľa môjho názoru on sa pôjde poradiť, že čo s tým má robiť. Hej, no a tak mi prefotografujte všetko, čo v tom spise je, ja na to mám nárok. No a hneď, ako uvidíte, že niekto tam niečo na vás nadristal, tak podajte na neho trestné oznámenie, hej, za krivé obvinenie, za ohováranie a vyšetrovateľovi povedzte, že keď ešte raz vás bude predvolávať, že podáte na neho trestné oznámenie za zneužitie pravomoci verejného činiteľa, lebo vy máte právo slobody slova a prejavu. Hmm. No a potom ešte, keďže podáte do zapisnice trestné oznámenie, zapisnicu z výsluchu svedka vám nemusia dať, hej, lebo svedok nemá hej, na to právo. Ale keď podáte do tejto zapisnice na záver trestné oznámenie, tak opis tejto zapisnice vám musia dať. No, tak ako netreba sa bať, rozumiete? Ja sa nebojím, akorát říkám, že to no, je strašný, když... Je to šikana každopádne, hej, a oni na to spoliehajú, že práve ľudí neznalých, rozumiete, s existenčnými sociálnymi problémami, hej, tak nechcú mať ďalšie komplikácie v živote, trampoty, no tak ako potom ich zastrašia, umlčia ich aj pokiaľ ide o slobodu prejavu. Tak je to tak. Hej, no. Další takový téma by mě zajímalo, váš názor, pane doktore, na to,
Já nevím, jak u vás na Slovensku, ale tady u nás v Česku mně to připadá, že Češi jsou ve své vlastní zemi už občany druhé kategorie. Uvedu několik příkladů. Uprchlíci před válkou z Ukrajiny prý dostávají zadarmo nějaké potraviny a takovéhle věci, jsou ubytovaní u těch soukromíků a ty soukromníci mají nárok na nějaký odměnu od státu, ale nesmějí, aby ji dostali, nesmějí těm ukrajinským rodinám, který tam v podstatě živí, tak jim nesmějí dávat žádné nájemné. Teď jsem se dočetl, a to je z mainstreamu, prosím pěkně, že škola v Berouně odmítla žáky z okolních obcí, kde nemají druhý stupeň, protože tam musí přednostně vzít ukrajinské děti. Tak já si říkám, tady už doma jsme my Češi občany druhé kategorie, to už tady bylo jednou za protektorátu. Jak to je na Slovensku s vámi? Tam, my jich tady máme asi 400 tisíc. Tu zase, keď se děje také něco vašim děťom, tak samozřejmě podat treba trestné oznámení na toho riaditeľa školy, hej, lebo máte právo na vzdělání a tak dále, ale na tvrdo generálnému prokurátorovi. To je prvá věc. Samozřejmě, že tieto rusofobné tendencie, ktoré sa snažia urobiť z Ukrajincov obete, sú takmer v celej západnej Európe alebo Európe v tých krajinách, ktoré sú členskými štátmi Európskej únie. Samozrejme mimo, možno určite mimo Maďarska, slabšie Rakúska a určite Bulharska a v poslednom období aj asi Rumunska, lebo sa zlákli tieto štáty, že strátia existenciu. No, ja tvrdím jednu vec. Nikto nechce hovoriť o tom, že táto operácia nie zo strany Ruska bola pripravovaná. To bola operácia pripravovaná anglosasmi, Američanmi, Britmi už dlhodobo vytvoriť na území Ukrajiny antirusko a fašistický, nacistický štát. Veď kto neplnil Minské dohody od roku 2014, ktoré uzatvoril samozrejme Porošenko Zelenský, on nebude dodržiavať Minské dohody, lebo ich uzavrel Porošenko. Tak toto je štát, keď ja vyniesiem nejaký rozsudok a o dva roky už nie som sudcom najvyššieho súdu a obžalovaný nepôjde do výkonu trestu, lebo však ako to vyniesol už sudca, ktorý nie je vo funkcii štátu. Takže vidíme, že Ukrajina, to je umelý konštrukt, a že dlhodobo sa tam vytvárala nacistická banderovská ideológia. Veď koniec koncov na Donbase vyše 14 tisíc mŕtvych žien, detí, starcov, 8 rokov, toto na západe nikoho nezaujímalo. Ja tvrdím, že z Ukrajiny neutekajú obete. Keď tomu máme 3 milióny utečencov, tak z toho možno 2-3% sú skutočné obete, ktoré sú postihnuté nejakým negatívnym spôsobom cez prebiehajúce tieto udalosti spojené s tou špeciálnou operáciou, tak to je veľa. Z Ukrajiny utekajú predovšetkým oligarchovia, ktorí vyciciavali ukrajinskú ekonomiku. Doslova ju tak vykradali, ako aj u nás sa vykrada štátny rozpočet cez tých ľudí, ktorí sú momentálne držiteľia moci. A nakoniec to je nostra konštrukcia celého anglosaského tzv. Demokratického systému. A ďalej utekajú. Kto uteká? Utekajú typickí banderovci, ktorí boli v riadiacich silových štruktúrach. Veď si zoberte takú situáciu, že Ukrajina má 660 tisíc kilometrov štvorcových. Operácie vojenské, alebo tie bojové, ich nazvíme, lebo ja nehovorím, že to je špeciálna vojenská operácia, to je špeciálna policajná protiteroristická operácia. Hej? To je tak. No,
tak prebiehajú asi na 15% územia. Čiže 550 tisíc kilometrov štvorcových je voľných. Prečo oni potrebujú utekať? My máme 48 kilometrov štvorcových, vy máte 80, veď Československo malo dokopy 128 kilometrov štvorcových, to vieme ešte zo zemepisu. Hej, tak oni potrebujú utekať? Oni potrebujú utekať? Nepotrebujú utekať. Ako, koľko prípadov už je zaznamenaných, že prídu tu, zoberú dávky, hej, a idú naspäť a utekajú na drahých autách, veď to aj moldavské weby písali, ako hej, tam ešte nevie sa zastavovať na najdrahších autách, najdrahších hoteloch prespali a utekali ďalej, hej, do Nemecka. Jednu si dovolím tvrdiť, normálny štátnik, štatutár akéhokoľvek štátneho orgánu, či ministerstva práce, predseda vlády, prezident republiky, či už v pozícii poslancov, nemôžu prijať rozhodnutie o podpore finančnej vo vzťahu k takýmto ľuďom. U nás je už v podstate skutočne chudoba, hej, vo veľkom rozsahu. Máme skoro 800 tisíc dôchodcov, ja neviem koľko z tých, 600 tisíc, hej, nemá dôchodok ani 300 eur, alebo len 300 eur. Ty keď chceš, hej, ja keď v rodine mám 5 detí, hej, tak som povinný zabezpečiť finančne, materiálne uspokojiť všetky potreby celej svojej rodiny, všetky 5 detí. Keď mi vyjde názvyš, tak potom môžem pomôcť susedovi, druhému, tretiemu. Ale štát tieto základné potreby a funkcie nepokrýva. Tu je taká nespokojnosť, hej, že jednoducho to už buble pod pokrievkou. Hej. No, takže u vás je to isté a títo ľudia páchajú, hej, cestou takýchto riadiacich aktov, kedy akože priznávajú peniaze utečencom, ktorí nemôžu byť favorizovaní. Nemôžu a nesmú byť favorizovaní na úkor našich ľudí. Ej. My nesme pod ľudia, ale tieto štátne elity aj u vás, aj u nás absolútne, a to vôbec v celej západnej Európe, sú otrhnutí od života, od reality. Oni úplne splynuli s americkou štátnou elitou a plnia plány na globálny svetový poriadok a na rozklad štátok. A štáty rozložíš ako? Štáty rozložíš, keď ľuďom zoberieš samozrejme vzdelanie, lebo ich ohlupuješ, keď im zoberieš zdravotnú starostlivosť, no a keď ich dostaneš ešte aj do existenčnej núdze a do pozície hladu. A keď rozbiješ rodzinu cez homosexuálov a lesbičky. Tak toto je... Ajaj, že by to zase začínalo? Putovou, že dali S-300, ktorá nedorazila ani na miesto a bola vyhodená do vzduchu za naše peniaze. On daroval. To sa chválil Heger. Tak som natočil video, ten nemá IQ hupacieho koníka. Veď pácha trestnú činnosť. Hej? Vlasti zrady a zaskodníctva. Ako ty chceš, hej, majetok štátu, aj môj majetok, ty darovať. Veď na to nemáš pouvoir, na to nemáš žiadnu medzinárodnú zmluvu. Nás k tomu neviaže bilaterálna zmluva s Ukrajinou, nás k tomu neviaže žiadna zmluva v rámci NATO, žiaden článok, nás neviaže k tomu nič. A ty teraz kúpiš patrioty za ťažké peniaze od Američanov a ľudia nemajú čo jesť. Hej. No, tak toto sú konkrétne, intenzite, že títo ľudia sa budú čudovať. Budú tu utekať na podvozkoch amerických vrtuľníkov, tak ako afgánsky podpindosníci americkí utekali, hej, z Afganistánu. Pane doktore, jak je možné, že teď se vracím do začátku do Majdanu, že dodnes vůbec nebyl vyšetřován ten případ u toho upálení těch lidí v té Oděse? Já jsem se nikde nedočetl,
říkám, čtu, z toho jsme, nikde jsem se nedočetl o tom, že by se to vyšetřovalo, že by se to vyšetřilo, že by byl někdo před soudem, že by se zkrátka, když tam zemřelo tolik lidí strašnou smrtí, nemáte nějaké informace, jestli se to vůbec vyšetřovalo, anebo jestli se na to vykašlali a bylo to v pořádku, že tam, já jsem tam viděl video, jak někdo z toho hořícího domu odboru vyskočil a oni ho tam ti lidi venku utloukli. Jo, takže jak je možné, že se takový zločin nevyšetřuje? Máte úplně pravdu, no ale to je v intenciách správania sa banderovcová je počas druhej svetovej vojny aj ku koncu druhej svetovej vojny, veď si zoberte volím, potom si zoberte genocidné vraždenie civilistov na Donbase. Samozrejme, že to nikto nevyšetroval. A ďalšia vec je, ale ani Západ nemal záujem na tom, aby sa to vyšetrovalo. A vyústilo to ešte aj do toho, že sa sprítomňovali viacej vraždy kritických novinárov na Ukrajine. Toto sú charakteristické črty správania banderovcov. Ja viem, čo bol Stepan Bandera. Pozrite, ja pochádzam z východného Slovenska, respektíve som Tatranec, hej. Kežmarok, Ľubica, Poprad. No a oni banderovci utekali v podstate severovýchodom Slovenska a juhovýchodom Polska a ďalej. A mne otec rozprával, čo robili, takže ja viem presne. Ja sa napríklad čudujem, že napríklad každý na Slovensku vie, že Heger je Žid, že Čaputová je Židovka a oni, veď ich predkovia, Židia, ktorí boli prví na rane v sférach, ktoré boli pod kontrolou banderovcov a Wehrmachtu, vraždili Židov, Rusov, ale aj Poliakov. Veď oni mali také heslo, že treba utopiť Židov v ruskej krvi. A keď toto niekto chce tolerovať a toto chce niekto velebiť a nevšímať si to, no tak to znamená, že ide o jasný nacizmus. Pozrite, na území Ukrajiny je koncentrovaný v podstate celý zbrojársky potenciál NATO v veľkej časti u USA. Nie je to štvrtý rejch? Nie je to štvrtý rejch? Presne, dajme tomu do roku 1942, keď sa začal otáčať bojové činnosti prospech sovietského Ruska v tom čase. Čiže štvrtý rejch, všetky štáty, aj vtedy, kontinentál, ten mimo Veľkej Británie a USA, či už personálne, to bolo vtedy vyše 400 miliónov, či už ekonomicky všetky české zbrojárky robili na Hitlera a teraz je to to isté. Áno. To je presne to isté. No a určite, že po skončení tejto operácie nastúpi Norimberg 2, alebo musí nastúpiť. Musí nastúpiť. No ako, ale nečudujme sa. Však ako starý otec Šolca, bol vo Wehrmachte vysoký funkcionár. Tuska, a ešte tam teraz dvoch ministrov v nemeckej vláde. Von der Leyen mala tiež prapredka, ktorý dostával vysoké pozície v hitlerovskom režime aj dokonca na území Česka. Čiže určitým spôsobom sú to pohrobkovia a potomci Hitlera. Čiže tá otázka denacifikácie je úplne na mieste. Viete, toto, čo ste spomínali z Katyňou, však ja som hneď, keď som videl, čo bolo zaranžované v Buči, tak som o tom napísal komentár a som bez toho, aby som mal sprítomnené všetky fakty, som napísal aj Sputniku, že to má všetko príznaky britskej tajnej služby, veď to isté urobili, si zoberte v kauze Škripal,
v kauze Litvinenko, doteraz nepredložili žiadne dôkazy, nielen ruským orgánom činným v trestnom konaní, ale ani celej západnej Európe urobili z toho kauzu. Hej. No, tak ako som to hneď prirovnal aj celú Buču, hej, k tejto inscenácii a nakoniec vidíte, aké fakty vyplávajú na povor, že už ani na západe neveria tejto inscenácii. Čiže v západnej Európe a vôbec Európskej únie anglosasom neostáva nič iné, len lož. Informačná lož. To sú ríše informačných ží západná Európa, Európska únia a Spojené štáty americké. Pozrite, máte takých podpindostníkov v riadiacich štruktúrach štátu, že uvalujú sankcie, áno? No, budete vy uvalovať sankcie na seba samého, na svoju rodinu. Uvalíte sankcie na majiteľa obchodu mliekárne, nepôjdem od neho kupovať mlieko a deti potrebujú jesť mlieko a ďalšiu mliekáren máte o 400 km. Budete uvalovať sankcie, tak to môže robiť iba idiot. Tým pádom oni nás dostávajú do pozície, hej, že už je tu 30% inflácia, ekonomika padá. Američania samozrejme už majú tiež 20% infláciu. Oni chcú vyciciať Európsku úniu, už 1 trilión eur cestou požiadavek sankcionovať Rusko už dosiahli, lebo oni už zmiernili sankcie. Oni už obchádzajú sankcie, napríklad technologické sankcie síce uvalili, ale obchodujú s Rusmi cez Južnú Koreu a títo idioti, hej, na pokyn americkej štátnej elity, hej, vedú Európsku úniu jednoznačne do krachu. Viete, ono tento ekonomický kolaps zníženie životnej úrovne bude mať katastrofálne dôsledky. Si zoberte, z hľadiska sociálno-politicko-spoločenských turbulencií, vývoja, hnutí, tendencií. Hej. Máme v Európe západnej už koncentrované extrémistické sekularizačné hnutia islamského charakteru. Máme už teraz vzhľadom na znižovanie životnej úrovne, hej, ktoré bude 16-násobne nižší, alebo ja neviem koľko, či aj viackrát privedie a už privádza k narastaniu komunistických ľavicových tendencií. A samozrejme, veľká väčšina ukrajinských nacistov už je v západnej Európe či Nemecku, tak sa tam budú sprítomňovať ďalšie hnutia nacionalisticko-extremisticko-fašistické. No a to povedie samozrejme k občianskym nepokojam, občianským stretom. Európska únia v tejto konštelácii samozrejme už nevydrží, hej, ekonomicky a NATO samozrejme, veď Trump už chcel rozpustiť NATO, keď povedal, že nebudú dávať z rozpočtu a chce, aby členské štáty v Európe dávali 6%. Oni budú dávať 6%, keď sa znižuje životná úroveň a je inflácia, čiže NATO sa rozpustí. Hej. NATO sa rozpustia, dochádza k tú preformatovaniu sveta, dolár ako dominantná mena, hej, petrodolár končí a vytvárajú, a vôbec unipolárny svet končí, vytvárajú sa v podstate štyri veľmoci, Rusko, rubel, India, rupia, Čína, UN, hej, a Amerika, dolár. No a ešte sú tu v Európe konfrontácie či tým piatým do svetovej globálnej zostavy, ale ani nie tak globálnej, ale ako do zostavy aspoň minimálne regionálnych veľmocí pôjde Veľká Británia alebo zostatok Európskej únie. Veľká Británia všetko robí, aby rozbila Európsku úniu a to isté robí samozrejme aj Spojené štáty americké. A keď je Spojené štáty americké chcú rozbiť Európsku úniu, tak musia už s tým spojiť aj rozbitie Nemecka. Všimli ste si, hej, ja som to kritizoval napríklad u nás na Slovensku. Fico v 2014 roku dal reverzný plyn fašistom na Ukrajine. Hej.
Jáseň Jukovi. 2. septembra 2014 jsem o tom natočil osobně video, že podporuje nacistický Majdan. Orbán vtedy nedal. Takisto ani Tusk nedal. A teraz například si všimnite, Maďarsko nedodávalo zbraně na rozdíl od Slovenska, nevypovedalo diplomatom, má osobitné vzťahy s Ruskom a s Putinom, vyjednávalo si určité dodávky, dajme tomu aj potravinové. Hej. Nejde o reštauráciu Rakúsko-Uhorska. Pred 3 dňami, myslím, bol Orbán u papeža. A to je len tak. Samozrejme dochádza k preformatovaniu sveta a východná Európa sa dostane pod sféru vplyvu Ruska. To už je dávno, dávno známe. To tak sa stalo, ako presne keď Gorbačov v 90. rokoch perestrojka chodil po celej východnej Európe. Sme s vami, s Honeckerom, s Husákom a dávno chodil tento priestor do americkej sféry vplyvu. Tak teraz Biden, keď sa stretol v Ženeve v decembri, hodil to do sféry vplyvu Ruska. Čiže existencia jednotlivých štátov bude závisieť na osobitných vzťahoch z Ruska. No, tak dojde k takým turbulenciám, že napríklad Bavorsko a Švábsko ako katolické krajiny sa odpoja, stanú sa súčasťou Rakúska, Severné Taliansko, Slovinsko, Česko možno tiež súčasťou Rakúska, severozápadné Nemecko, nejaká liberálna skupina. No a teraz je otázka aj s českou štátnosťou, polskou štátnosťou, pobaltské štáty, Slovensko. Veď je jasné, že my pred rokom 18 ani Česi sme nemali štátnosť, potom sme mali spoločnosť, Poliaci tiež nemali štátnosť, Pobalte tiež nemalo štátnosť. Hej. V podstate Rumunsko malo konštruktnú štátnosť do 1881. No tak je nezodpovednosťou aj českých, aj slovenských, ale aj polských politikov, že sa správajú ako jastraby a provokujú Rusko aj dodávkami zbraní. Vidíte, Rakúšania, ani Maďari, ani diplomatone, ani zbraní. Ale ani, nezakázali. Tiež odpojili a Rumuni už začali asi lavírovať. Keď je to tak nerozhodné, nič je, keď sa prikláňajú iniciatívy na Rusko, už ako nedodávame, a keď akože tlak z EÚ je, no niečo dáme, ale niečo nie a tak ďalej. Hej. No, tak samozrejme, že aj na Balkáne dojde k zmenám, že Kosovo sa vráti, samozrejme Černá noha, Černá hora, Srbsko a určite výraz na časť Bosny a Hercegoviny. Na závěr té první hodinky, pane doktore, co říkáte na to, že už jsem tady četl v českém mainstreamu, že už se evropské státy některé zabývají tím, co bude potom, až se totálně zavře veškerý přívod, řekl bych, nerostného bohatství Ruska do Evropy. A dokonce už jsem četl, že tehdy, že se nemůže vyloučit, že bude třeba benzín nebo nafta na příděl. A já jsem si vzpomněl zase na tu reminiscenci s tím Bemenutmeren, kde to bylo taky na příděl, že jo? No, pozrite, to je to, co jsem povedal. To je totálna nezodpovědnost politiků a riadiacích struktur a elit. Na čele členských štátov Európskej únie. Títo ako skutočne si nevidia na koniec nosa. Ale aj medzi nimi máte určité síly, ktoré sú totálne ako otrocky rusofóbne, ale sú aj určité už realistické síly, ktoré jasne hovoria, musíme prejsť na rubel, pretože ináč to ako neustojíme, lebo však každý vie, že do nekonečna nemohli vykrádať zdroje a suroviny prírodné z Ruska, ako na podklade čoho sa zachránila aj americká ekonomika, lebo by bol rozval Ameriky v 90. rokoch, keby neboli rýchlo začali rozoberať ruské prírodné zdroje a suroviny. No, to hrozí Amerike aj samozrejme aj teraz. To hrozí Amerike aj teraz. No, pokiaľ neprevládnu realistické síly, tak toto
to bude, čo hovoríte. Toto bude. Vidíte, hej, britský Johnson začal skakať, vyskakovať, išiel do Indie, India sa mu otočila jednoznačne chrbtom. Hej. Samozrejme, skúšali ešte Američania robiť tlak na Čínu. Nepodarilo sa. Rusi majú dobré vzťahy samozrejme s Indiou aj s Pakistanom, preto tam vymenili a vidíte, aké sú tam ako demonstrácie. No tak ja nie som ekonom, ale veď vidíte, že Európska únia pokrýva koľko personálne duší na svojich trhoch. To koľko je to? 500 miliónov? No, asi pokrývajú. Asi 550 miliónov. Amerika, Kanada a tak ďalej. Ale Čína, India, to sú už len dokopy 3 miliardy. Teraz si zoberte Egypt, ktorý arabský sa nepostavil za sankcie. Africký svet evidentne sa nepostavil. Hej. Irán, hej. Brazília, Argentína, viete, bol prezident Brazília, Argentíny v Rusku. A oni sa postavili proti sankciám. Keby ešte tu bola nejaká dožívajúca sila plynúca z Paxu Americana, tak by nikdy brazílsky alebo argentínsky prezident neprišiel jednať do Ruska a postavil sa proti sankciám. Hej. Veď ono sa to odrazilo aj na tej rezolúcii v OSN, hej, kde akože mali odsudzovať inváziu Ruska na Ukrajinu a prezentovali tak, že iba 43 krajín, hej, ako, ja neviem, koľko je teraz presný počet, do 200 členských štátov EÚ boli, že odsudili to. Ale oni nepovedali, že tie 4 krajiny, teda tých 43, čo sa zdržali alebo boli proti, hej, pokrývajú územím a počtom obyvateľov viac ako 50% planéty. Toto nepovedali. Lebo Šejšeli majú taký istý hlas v OSN ako Čína. Hej. No. Takže ekonomicky to západná Európa ustať nikdy v tejto konfrontácii s Ruskom cez sankčné mechanizmy nemôže. Hej. Veď si zoberte aj druhú svetovú vojnu. Hej, bola veľká časť európska časť Ruska bola ako zrujnovaná. Hej. Však ako tam sa viedli všetky najťažšie bojové operácie. Áno? Zrujnovaná. Hej. Aj infraštruktúra. A Stalin v 46. roku zrušil prídelový systém. Tak ktorý ekonomický systém bol funkčnejší? Samozrejme aj s tým, že mali zdroje a nedovolil Stalin im vykrádať, tak ako sa to stalo za Gorbačova, Jelcina a potom už po nástupe Chruščova. Briti do roku 1952 mali prídelový systém. Hej. No tak ako ja nič nechcem povedať, že aj ekonomika, hej, tento model ekonomiky, ktorý je tu ultraliberálny, končí. Hej, a v Rusku dochádza na Ukrajine denacifikácii, hej, demilitarizácii a v Rusku deliberalizácii ekonomiky, lebo tento model je skutočne len bol pre ruských oligarchov, ktorí vykradali zdroje, suroviny do zahraničia a teda ruský občan bol absolútne na periférii a stredobodom spoločnosti nie je občan jeho blaho, človek, ale iba zisk, hej, vykradanie a nadspotreba. No takže záleží... Doktore, já bych vás teď přerušil, prosím, nezlobte se. Blíží se nám 20. Odbočil. Hodina. No, takže jsem trošku odbočil, no ale záleží na tom, že do aké racionality sa dostanú tieto štátne elity západnej Európe. Já bych se k tomu... musel obnoviť ťažbu uhlia. Já bych se k tomu všemu vrátil ve 8:45 po přestávce. No dobré, lebo už jsem aj unavený.
Pro, no právě, aby se si odpočinuli. A vy, vážení přátelé, můžete na pana doktora Harabína psát SMS-kami dotazy, připomínky, náměty na telefon do studia Beta 731 720 756. No a potom až po přestávce i volat. Čiže vypně těma a potom zavolat. Jo. Ne, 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 zůstaňte připojený, zůstaňte připojený. Já si vás tady jenom stáhnu, abychom se nemuseli potom nahánět, jo? Dobré, dohodnuté. Dohodnuto. Budu se těšit ve čtvrt na 9 naslyšenou. Tak děkuji zatím. Je po přestávce a já volám pana doktora Štefana Harabína. Slyšíme se? Pohodě. Ještě jednou dobrý večer vám přeju. Dobrý večer aj posluchačům vaši. Pane doktore, já jsem se teď o přestávce dočetl na našem mainstreamu, že z Rusko zítra od 8 hodin přestává dodávat do Polska plyn. Ti naši, protože nechtějí platit v rublech. Pokud vím, pokud jsem se dočetl na našem mainstreamu, tak třeba takový Vatikán už začíná nakupovat ruble, protože bude platit plyn v těch rublech. Ty naši, já jsem se čet diskuzi, tam si lidi říkají, no teď stejně nebude už se potřeba topit. Oni si totiž neuvědomují všichni tyhleti lidi, že pro domácnosti ten plyn představuje jenom pár procent, že většina toho plynu potřebuje průmysl, protože tady křičili, že ať teda přestaneme brát i my. Jak vidíte vy ten problém, že by nám Rusko do Evropy vůbec přestalo posílat plyn? No a podrite, tu teraz v tomto smere aj ďalšia nová okolnosť, v Briansku ako nastrelili alebo zapálili ropovod družba, ktorý jediný ide stredozemským krajinám. Ukrajinci vypalili tam nejaké rakety, aby ho znefunkčnili. Ale teraz konkrétne k tomu, čo ste povedali. No, asi sme to načali už predtým, že trucovať môžu. Po otázke rusofobnej im to možno mediálne pomôže, ale z hľadiska funkčnosti ekonomiky, tak ako ste správne povedal, to bude viesť k katastrofálnym dôsledkom, ktoré nakoniec cez nefunkčnosť ekonomiky sa odrazia na znižení životnej úrovne a dokonca to pôjde aj v mnohých smeroch do existenčných problémov. Niektoré štáty akože hrajú pokrle vo vzťahu k rublu, hej, ale v podstate majú alebo rátajú s určitými mechanizmami, že budú nakupovať plyn. Napríklad, jak ste naznačili Vatikán, môže to byť Andora, Maďarsko, Bulharsko, samozrejme Srbsko, absolútne, lebo nečlenom EU, ale aj napríklad Moldavsko, ktoré sa síce snaží veľmi, veľmi vstúpiť do EU a sa správa úplne podlie za vo. Môže tiež k zaniku budú rešpektovať samotný mechanizmus kúpu plynu a ropy. Pane doktore, nějak nám to začalo haprovať, ten Skype. Nedostane nic, ale podstata je, hej, samozrejme s určitou maržou, hej, buď od Maďarov, Srbov, hej, alebo Vatikánu a tak ďalej, lebo v tomto smere ako je hovorí také tupiny, že pokryjú dodávky z Nor. Taký klam, takúto loža aj Nory dovažajú akože z Ruska. To v tej takej informačnej tu by som povedal zadubenosti, aby sa preháňali v rusofobnej retorike. Čiže ekonomicky to samozrejme neustoja. Ale keby aj odmietli, tak ako Rusom to vôbec nevadí, lebo však oni majú už teraz náhradné
v Indii, hej, v Číně, tak jako v Iráně. Takže v tomto smere oni ztrátovi nebudú. A si zoberte, že aj Saudská Arábia sa odmietla. Pane doktore, máme tady telefon s dotazem na vás, tak já ho vemu, poslouchejte pozorně. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Já vás pozdravím z Brna, Tuna, Zdeněk, alias Boxer. A pozdravujem pana Kapala, lebo ho počujem aj na slovenskej televízii DVTV a tak ďalej. Ale teď tedy už poravsky, už nebudu předstírat, že umím slovensky, i když samozřejmě ze školy to umíme. A pane Hrabin, my vás zavíme. To, co jste říkal v té první hodině, to je prostě, jsou všeobecně známé skutečnosti a my jsme prostě, my stojíme za vámi. To je úplně jasný. Všechno, co jste říkal ohledně Ruska a té války, tak prostě jsme za vámi. Co se týká toho Fica a tak dále, my dokonce sledujeme i tedy ty jeho tiskové konference, čili v tom máme také jasno. A teprve se dostávám k té otázce, která teď je velmi důležitá. Dnes na večer se stalo to, že Rusko zastavilo plynovod Jamal, to znamená do Polska. A co se teď bude dít, jako jo, co, samozřejmě, že my to víme, tedy, co můžeme dělat, že plyn se zastavuje, Poláci prostě nechtějí platit v rublech, no tak Putin se naštval a zastavil to bez jakýchkoliv otázek nebo nějakých čekání na odpovědi. On to řekl začátkem apríla, nebo kdy to bylo, že to prostě zastaví. Takže už to začíná být velice husté. No a ta otázka, tady mě říká moje žena tady, říká, jaká je otázka. Ta otázka je tedy, co se bude dít, jo? To jsem řekl, jo? Když se zastavuje už kohoutek, už se zastavil dokonce. Ne, zastaví se až zejtra ráno v 8 hodin. Ano, no tak to už je jasný, tak to je jedno celkem, no. Takže od zítřka to bude zastavené. A jinak ještě, teď jsem si vzpomněl, pane Kapa, my vás hrozně máme rádi, zdravíme vás. Včera to byl nějaký průšvih, my jsme čekali, samozřejmě pan Bašta je velice tedy dobře informovaný o všem. Pane Mirku, nechne. Tohle to si řekneme zítra v tom pořadu na dopisy posluchačů. Teďka pan Harabin tady je náš hostem, dobře, tak on dobře, odpoví. Jo? Dobře. Díky zatím. Děkujeme a těšíme se na vás. Děkujeme. Naschledanou. Pozdravujem vás. Čo sa dalo iné čakať? Viete, do nekonečna predsa Putin nemohol tolerovať aj kroky Polska. Viete, najväčšia koncentrácia, hej, aspoň pokiaľ ide o prechod nejaké sklady prechodu nových zbraní ide cez Polsko. Hej. Už viackrát Lavrov, ale aj Šojgu, hej, povedali, okrem tej otázky, ktorú sa nastavili, povedali, že akékoľvek zbranie, hej, z NATO sú legitimné tým cieľom. Ja som v prebehu dňa aj zachytil, že viaceré železničné trate, také prekladiskové a nejaké centrálne, boli znefunkčnené. Veď logicky nemôže teda Rusko pri tejto operácii trpieť dodávanie zbraní a predlžovať celú operácii. To, že Putin mal dobrú trpezlivosť, hej, svedčí to, že od
roku 99 až do záveru roka minulého, kedy ohlásil, že je z hľadiska bezpečnostnej situácie Ruska nepriateľné, z hľadiska vzájomnej bezpečnosti, aby sa rozširovalo NATO ďalej, aby teda došlo k návratu na linie z roku 1997, tak ako bolo dohodnuté na vrcholnej úrovni. Čiže Rusko v tomto smere neustúpi. A ekonomicky takisto neustúpi. No, vy sa pýtate, čo bude ďalej. No jednoducho, Poliaci nebudú mať plyn. Teraz je otázka, či budú mať náhradné zdroje, a keď, tak v akom rozsahu. Určite v tom rozsahu, ako to ide doteraz z Ruska, mať nebudú. No, tak začne Poľsku vnútorné pnutie, nespokojnosť obyvateľstva a samozrejme tendencie na povalenie momentálnej politickej verchušky, lebo to pôjde adresne do každej rodiny. Každej rodiny sa to dotkne a pritom je jar, nie je zima. Nie je zima. Viete, to, že Putin od denacifikácie neustúpi ani nemôže, lebo by bola ohrozená existencia ruskej štátnosti, nedávno vypustil raketu Sarmat. Dal jasne najavo. Ako súdruhovia, chcete žartovať ďalej? Sarmat je bez toho, aby bol identifikovateľný za 20 minút na území USA. A keď na ruskej strane sa začínali ozývať kroky na adresu Veľkej Británie, na toho jastraba, Johnsona, ktorý najviac, a na to používal práve Polsko, Polsko na to používal, na dodávky ďalších a ďalších zbraní. Polsko ako hyenu Európy, tak ako pred druhou svetovou vojnou, kde Polsko sa ponúklo, že poskytne územiu Nemecku na útok na Rusko a potom ako hyena sa zakusla do Československa a prvého štátu činný členom 34. roku. Čiže Polsko sa skutočne stalo úplným, by som povedal, až otrockým nástrojom zahraničnej politike Veľkej Británie a teda aj konkrétne Borisa Johnsona. A v ruských aj vojenských kruhoch sa už začali ozývať hlasy, že keď to do nekonečna takto bude pokračovať, tak asi bude potrebné pustiť nejaké presne riadené strely na Londýn, Liverpool, Nottingham a ďalšie mesta, aby sa Johnson jednoducho spamätal, že Rusko má určitú hranicu trpezlivosti. A hovorím, tu v tomto prípade nejde o žiadnu vojnu, pretože Ukrajina nevyhlásila vojnu. Rusko, ani Rusko Ukrajine. Ide o špeciálnu policajnú antiteroristickú operáciu. A o tom, že tam sú nacisti, to o tom nikto už dnes ani tí najhorší rusofóby nepochybujú, samozrejme, len to zamlčiavajú. Čiže otázka, ekonomická, bolo len otázkou času, kedy to nastúpi. No tak ako ty chceš viesť sankcie, jak som povedal, voči šéfovi mliekárne a nemáš zabezpečené mlieko pre deti. A ešte bezdôvodne budeš útočiť na šéfa a mliekárne. No tak to samozrejme, že musí mať následky. Tak tady mám zajímavý dotaz s SMS-kou. Dobrý večer, pánové. Dotaz na pana Harabína. Jak jsou Slováci spokojeni s eurem
A má pan Harabin nějakou radu pro nás Čechy ohledně eura? Děkuji za radu, Michal 62. Tak v tomto směru asi už nějakou radu vám dávat je asi zbytočné. Ono to bylo aktuálne v predchádzajúcom období, lebo hovoril som už v predchádzajúcej časti, čiže Európska únia sa do dvoch, maximálne troch rokoch ako rozsype, ako prestane fungovať. Veď si zoberte, že Európska únia aj s tými tajtrlikmi na čele nemá žiadnu víziu, nemá žiadnu koncepciu, ani ideologickú zotrvačnosť a už vôbec nie ekonomickú politiku s tým, že teraz pristúpili k sančnému mechanizmu. Najsilnejšia ekonomika je Nemecka, tak Briti ju chcú samozrejme rozbiť tým, že rozbijú Nemecko. Preto Scholz sa začal, keď jednoducho aspoň čiastočne prečítal to, o čo ide anglosasom, že sa sprečil a odmieta dávať zbranie na Ukrajinu. No. A hovorím, pokiaľ ide o existenciu Česka, je to to isté. Veď my Česi a Slováci, my sme v rovnakej pozícii, lebo po druhej svetovej vojne existenciu našich hraníc, aj vašich hraníc, teda spojene, neuznali alebo nepodpísali, nedeklarovali Briti, ani Francúzi, ani USA, len Sovietský zväz. Hej. Právnym nástupcom Sovietského zväzu je Rusko. Čiže ja to nehovorím z pohľadu proruského, ja to hovorím z pohľadu proslovenského. Hej. Že mne osobne ide o zachovanie existencie štátu. Vidíte, robí Orbán pro ruskú politiku? Nie, on robí pro maďarskú. Aj na úkor Slovákov, aj na úkor Čechov. Dajme to. Hej. A vo Vatikáne bol lobovať sladom na to, že Rakúsko v podstate stratilo svoju imperiálnu pozíciu, aby sa obnovila Rakúsko-Vengríska imperia v opačnom garde. Maďarsko-Rakúska imperia, do ktorej by chteli vťahnuť aj Česi. Aj tak a jak, aby se odpověděl na otázku, jak jsou Slováci spokojení s eurem? No teda k té Evropské unii, k tomu EU chcem povedat to, že jako už vůbec zamýšlet se nad tím je zbytočně, lebo to je otázka, čo je v ekonomike a existenci štátu dva roky. Nič. No. No ale jsem vám zasiahol do reči. Ne, je v pořádku, já jsem se jenom chtěl zeptat. Já si taky myslím, že dneska naše vláda tady hovoří o tom, že by se mělo urychleně přijmout euro, přičemž už i ekonomičtí odborníci na západě tvrdí, že kvůli rozdílnosti různých ekonomik státních a stejného úrovně eura, myslím fiskální, takže to ty slabší ekonomiky potápí. No a my bychom se teďka do toho potápějícího se Titaniku chtěli dostat s tím, že bychom přijali euro. Nielen z tohto pohledu, co jste povedali, ale přesně tak, ale veď ísť do spolku menového so subjektom, ktorý o dva roky končí, tak to ako to nemá, to nie, že nemá racionálitu, to je idiotizmus. Áno. Tak, mám tady další dotaz na vás, pane doktore. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Harabine. Chtěla bych se zeptat vašeho váženého hosta. Proč se to všechno děje? Proč naše vlády postupují podobně v otázce Ukrajiny? Proč štvou lidi proti Rusku? Proč nechtějí mírová jednání? Moc děkuji za váš pořad a zdravím pana Harabina. Krásný večer, podepsána Eva Sedláčková. Pozdravujem, ako vysvetlenie je úplne logické. Doteraz tu funguje určitá dominancia do druhej svetovej vojny, to bol Pakt Britannica po druhej svetovej vojne, aj najmä po zavraždení Stalina a prechodu komunistickej strany v Sovietskom zväze na trockizmus a na kolaboráciu so Západom.
začal dominovat a už vůbec, hej, v závěrečné etapě Gorbačov a Jelcin začal dominovat Pax Americana. Pax Americana, hej, unipolární svět založený na absolutní dominanci v zahranično-politické, globální, ale aj vnitroštátné a vnitroevropských poměroch dominancia USA, ekonomická vojenská a teda dominancia anglosaského způsobu života, kde v spoločnosti nie je človek, jeho blaho, jeho vzdelanie, jeho zdravotný fond, ale centrom záujmu spoločnosti je zisk a starobiblické ovládanie jedného národa iným národom. Slovanský model, hej, a teraz presadzovaný Ruskom, je založený na niečom inom. Aj ruský svetový mier je založený na niečom. Pozrite si, vysvetlím to takto jednoducho. Kde všetko vykradli, prišli do teda Angličania, do Austrálie, vyvojíste v Indii, to isté v Amerike, Indiánov. Ruský svetový mier, aj, či už to bola Imperia Ruska, alebo Sovietský zväz, nie je založený na tom, že ty budeš ovládať iné národy a podriadiš si. Veď do ruskej zostavy imperiálnej, keď sa dostal 1803, hej, bol Gruzia, Arménsko, lebo však boli zachránení pred osmanskou a perskou nadvládu. Fínsko sa dostalo 1831 spod Švédska, kde nemali ani fínsky jazyk. Hej. Kazachstan, hej, za Sovietského zväzu, veď nemali spisovný jazyk. Rusi, keď zoberú pro svoje krídla, hej, určité národy, tak ako formuje sa u týchto národov ich, samozrejme, keď nemali jazyk, dokonca aj jazyk a nižšie stupne štátnosti, autonómie. Rusi všade, kde prišli, aj do Kazachstanu, hej, o tom myslím, že to bolo 85. rok, tak stavali cesty, nemocnice, školy, závody, hej, čo Američania nikde, hej. Židu vojensky, tak oni nie tak ako Rusi zachrániť civilistov, hej, ale oni jednoducho zlikvidujú všetko, čo na zemi je. No tak ako za týždeň milióny zavraždených, aj za tisíce civilistov ranených a tak ďalej. Ja som minule počúval jednu debatu na francúzskej televízii v januári. Bol tam bývalý premiér Beninu. Neviem, ako sa volal. No a tam bola teda táto debata sladom na tú už konfrontáciu vtedy, čo Rusi ohlasili, hej, hej, tie bezpečnostné záruky, že chcú a tak. No a tak už išlo konfrontáciu teda hej, Západu, hej, reprezentovanou EU, NATO, Západnou, teda Spojenými štátmi, Austráliou, Kanadou. A Rusko. A on hovoril, že africké národy, africké štáty v tomto konflikte sú jednoznačne na strane Ruska. Lebo Rusi, aj keď prišli do Afriky, hej, tak pomaly pomáhali sa dvíhať týmto národom, hej, aby sa dostali do zvýšenia životnej úrovne, do samostatnosti pred koloniálnou nad vládou. Čiže evidentne, dokonca teraz v Afrických štátoch, myslím, že Stredoafrická republika, Mali, tam začínajú povinne vyučovať ruský jazyk. No a v podstate v tejto konfrontácii na odstranenie 4. rejchu ide o to, či tu bude prevládať hej, zem aj iný model, hej, hej, anglosaský globálny je jeden a druhý ruský globálny. Čína, Japonsko, to sú síce veľmoci, ale regionálneho charakteru. Takže to aj strednej Európy, hej, lebo
ako som predchádzajúci čas si povedal, že toto sa dostane do sféry vplyvu, hej, určite, určite Ruska vrátanie Polska. A Polské obyvateľ je otázka, či bude mať vôbec Polsko štát. Však my ako vieme, 1772 došlo k prvému deleniu Polska, 1793 a 1795 k druhému, tretímu. Polsko ako štát neexistovalo, bolo posledne 1612 použité Angličanmi na ovládnutie ruského územia a Minín a požarsky vyhnali Poliakov z Moskvy. No a potom ešte v podstate mali povstanie cez Bohdana Chmelnického a aj Ukrajina cez Bohdana Chmelnického sa po bitke 1600, myslím, tu bolo 53 v Jaroslavi uzavrel mier, že sa dali sami pod ochranu ruského cára. No, takže... Pane doktore, máme tady zase telefonát, tak já bych ho vzal. Tak prosím, můžeme povídat. Dobrý večer. Geopolitickým a ekonomickým. Tak, pan doktor domluvil, tak teďka tady pan Bohdane. Dobrý večer ještě jednou. Zdravím Bohdana ze Slezska. Skvělý pořad, chtěl jsem se pana Harabina zeptat, že má velký přehled, jestli si nemyslí, že dojde k dělení Ukrajiny na ty tři části, jak to Martin Koller předpovídal z jeho pohledu a jak se vyvíjí situace na Slovensku ohledně datum teďka osvobození, jestli to bude pošlapáno od té věrchušky Čapudové, té barvinky. Tu druhou část nerozumím, prvou část jsem rozumím. Já vysvětlím. Jo, jestli oslavy budou teďka osvobození, budou pošlapaný. Druhou část a potom děkujete. Tak, pane Bohdane, poslouchejte své rádio, ano? Jo, jste, děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. Tak, první část se slyšel. No, já osobně si myslím, že k nějakému rozdělení Ukrajiny takého charakteru, že by v některé části nebol režim lojálny Rusku. To Rusko nemôže si dovoliť, pretože keby to urobilo napríklad, že by bola koncentrácia územia okolo Lvova, napríklad, ktoré bolo v Raborskom do 1918, tak tam sa a všetci banderovci a tým pádom by to bolo antiruské územie. Toto určite, ja si myslím, určite nie je fré, pretože potom podľa môjho názoru celá operácia by bola zbytočná. Účelom je navždy vymiec banderizmus a nacizmus u tých a že tieto ruské tendencie vznikli v podstate po Poltavské bitke 1709, kedy Peter Veľký rozplašil Karola 12. potom bol uzavretý 12. potom utiekol do tak nám to vypadlo. Ja zavolám znova. Tak pan Harabin není online, ja to skúsim ešte jednou. No, nějak se nám to nechce se nám to napojit. Já zkusím pana Harabína zavolat telefonem. Tak, teď nebere pan Harabín ani telefon.
Určitě slyšíte, že vyzvání. Tak já zkusím ještě jednou zavolat. Já se vrátím. A už to jde. Tak, už se slyšíme. Haló, haló. No. Ono to vypadlo. Tak se... Slyšíte mě, pane doktore? Haló, haló, slyšíte mě? Já počujem. Špatné spojení mi to tady říká. Ono nám to tady strašně začalo zlobit teďka. No, haló. Tak jo. No. Slyšíte? Já počujem. Slyšíte? Tak. Já počujem. Tak já vás teďka už teď taky, tak jdeme na tu druhou část té otázky. No. A to je, jak při teďka vaší prezidentce a složení vlády budou probíhat oslavy osvobození Slovenska. Já mám takový dojem, že úplně chtějí eliminovat účast ruské strany, nebo sovětské tehdy. Jak to vidíte vy? Povím vám, že například byla oslobodená Bratislava, hej, Červenou armádou, hej, tak Čaputová, Heger neboli Klázovence a osobně pamětníku, který je při starém národnom divadle a určitě, že já půjdem oslavovat na slavy. Ale hej, čo táto v podstatě grupa, která zjavně kolaboruje s nacistami, nevím, co bude robiť. Já jsem na to začně zvědavý, protože už jsem četl něco, říkám u nás v českém tisku, že prý se úplně bude eliminovat účast Rudé armády a bude se spíš vzpomínat po duchovní stránce, že se budou sloužit mše. Takže jsem zvědavý, jestli se vůbec vzpomene, že taky tam umírali ty sovětští vojáci za osvobození Bratislavy. Tak zase není slyšet. Zase není slyšet. Zlobí to. Že nerozuměl jsem otázky, já počuval. Ono to hrozně zlobí. Chtěl jsem se zeptat, že jsem četl, že se vůbec nemají dělat nějaké oslavy, ale spíš jenom se sloužit mše za osvobození, ale vzpomínat na Rudou armádu, že se nebude. No, tak jako, pozrite, od těchto vlastizradců můžeme čekat hoci čo. Vůbec to nevylučujem, ale nezabránia lidem si úctiť pamiatku Červenej armády na Slavine. To vám garantujem. Ako. To nezabránia. Lebo nebudu mať moc, ako. Ano, lidi tam přijdou. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer, pánové. No. Pane Harabíne, co říkáte na to, že jsou tady politici, nejenom u nás, ale i u vás, kteří by nejraději vyhlásili Rusku válku za použití jaderných pum. Otázka tedy zní, nehrozí nám díky tomu konfliktu na Ukrajině vypuknutí třetí světové války za použití jaderných zbraní? Ptá se posluchač Milan. Říčí, hrozí jadrová vojna, hej? Ano, ano. Jestli hrozí. No pozrite, jako vylúčené nie je nič, hej? Zoberme si situáciu týchto štátnych elit, sú skutočne odtrhnutí od života a ich rusofobia dosahuje takú intenzitu, že treba nenávidieť Rusov. Nie preto, že sú zlí ľudia, ale iba preto, že sú Rusi. Hej. Čiže to sú typické fašistické prejavy, hej, ideologické, evidentne. Oni možno spoliehajú, hej, že bude jadrový úder na ruskú stranu a ruská strana to neopetuje a tým pádom, že teda povalia Putina. Hej. Čo je
skutočne ťažký omyl, myslím si, pretože Putin viackrát, hej, viackrát, hej, a to aj Šojgu, aj Lavrov jednoznačne povedali, hej, že Rusi nepoužijú, hej, jadrové zbrania ako prvý, lebo ani nepotrebujú, pretože majú, vidíte, hypersonické zbranie, Kinjal a teraz Sarmad a tak ďalej, presne riadené, oni to ani nepotrebujú. Veď videli ste, ako pacifikovali v Ivano-Frankovke Poliakov, keď začali enormne dodávať z blízkeho letiska na poľskej strane lietadla. To bolo asi, čo ja viem, aj 3 týždne, 4 týždne dozadu, kedy pustili tam hypersonickú raketu, hej, Kinjal. Mm-hmm. Neviem, či ste to zachytili. Áno, zachytili, áno, víme. 3 dni, absolútne žiadna reakcia nebola, len potom Briti povedali, že voči Kinjalu nemáme zatiaľ, že nemáme žiadne obranné prostriedky. O čo tam išlo? Tam v Ivano-Frankovke, to blízko poľskej hranice, bolo jedno miesto, tam bola superatomová zakradňa do hĺbky zeme s 10-metrovými betonovými krytmi. No a pred účinnosťou Kinjalu boli určité typy zbraní, ja nie som ako vojenský technik, ktoré akože prenikli do zeme do určitej hĺbky, ja neviem, 20 metrov, hej, a zlikvidovali všetko. A tento Kinjal nad ráme z tých 20 metrov išiel do hĺbky 60 metrov. Mm-hmm. Takže zlikvidoval celú túto atomovú základňu krytovú, hej. A ja preto si myslím, že so zbraniami ako Rusom oni konkurovať skutočne jednoducho nemôžu. A Putin povedal, že Rusom nie je potrebný taký svet, na ktorom nebudú mať miesto Rusi a ruský národ. To povedal. Tým povedal jasne. Dobre, začnete. Hej, začnete. Hej. A my budeme odpovedať. My skončíme v raji a vy skončíte v pekle. Áno, to řekl. A to aj ruská štátna elita, keď si myslí, hej, že, lebo oni dostali za úlohu z Racovska, hej, myslím, Čubajsko-Gajdarovská, hej, liberálna, hej, oligarchická. Hej. Oni chcú vyvolať puč, hej, a aby teda, keď bude jadrový úder, aby nebol, hej, proti Rusku, ale toto je len ich chcenie, alebo snaha, ktorá je postavená úplne na vode. Hej, lebo... Tak mám tady další otázku. Zdravím vás oba. Hezké vyprávění a chci se zeptat pana Hrabína na Milana Uhrína. Sleduji jeho videa a myslím, že je to velký vlastenec. Ať se zdaří. Ptá se Zdeněk z Prahy. To nie je Milan Uhrín, ale to je Milan Uhrík. Je strana ano. Republika. No, ano, Milan Uhrík. On je odštěpenec od Kotlebu, hej, a aj s Mazurekom. Hej. My vieme, aké fašistické sympatie prejavoval Kotleba, ale hlavne Mazurek. Hej. Mazurek, ktorý je členom teraz Uhrikovej strany, na facebookových statusoch viackrát hej, velebil Hitlera. No a Uhrik sa nedištancoval od Mazurek. A v podstate mali také vlažné videá, pokiaľ ide o sláva Ukrajine, že to nie je celkom zlý, teda celkom zlé, lebo však aj na stráž. Čiže to zase idú u nacistické, teda u symboly, hej, fašistické na Slovensku. Takže som trošku rezervovaný v tom smere a Uhrik, pokiaľ sa nedištancuje od vysloveného Hitleroša
Mazureka, hej, tak ako nemá žiadnu perspektívu, ale ani politický subjekt nemôže mať dôveru u ruského partnera, od ktorého bude záležať existencia štátnosti, respektíve garancia hraníc, pretože oni, keď sa dostali aj Kotleba k moci, do parlamentu 2016 roku, ešte ako spoločne Uhrik, Kotleba a Mazurek, v ruskej tlači asi 2 mesiace sa ozýval, ako nás mohli Slováci ako slovanskí bratia tak zradiť, že zvolili do parlamentu pohrobkov Hitlera fašistov. A to bolo na adresu všetkých. Ano, on taky, Marian Kotleba, byl odsouzen k podmínce a tím pádem podle slovenských zákonů automaticky ztrácí mandát. On se tomu brání všelijak, ale jak to vidíte vy? To bude zřejmě poslední otázka. Tam je jasné, tak ve to souvislosti aj s Ficom, keď niektorí sa snažili, hlavne Kresa, ktorý bol za zrušenie amnestie ako z koaličnej zostavy, začal tu šíriť takú propagandu, že Fico spoza mreží nemôže vykonávať poslanecký mandát, a aj keď by nebol tu ešte pravoplatný rozsudok za úmyselný trestný čin, takže aj tak stráca mandát, čo je tupina na kvadrát, pretože prioritu má ústavná zásada prezumcie neviny pred reálnym výkonom poslaneckého mandátu. A je jasné, že Ficovi, keby aj uvalili väzbu, tak je iba jedna z alternatív je tá, že poslanec stráca mandát smrťou a okrem iného aj odsúdením za úmyselný trestný čin. To je jedno, či podmienka, nepodmienka, alebo odsúdením právoplatným aj za neúmyselný trestný čin, keď je to spojené s výkonom trestu odňatia slobody. Čiže v tomto prípade jednoznačne Kotleba strátil mandát. Je len na diskuziu, minimálne na diskuziu, a to je evidentne nespravodlivé voči Kotlebovi, i napriek tomu, že teda zase hovorím z hľadiska politického, ja už vôbec nie, pretože ja banderovcov a nacistov jednoducho a Hitlerošov, no ja nemôžem, tak ja viem, čo mi otec rozprával, ktorý bol aj vo vojne, a teda bol aj nastúpil do armády slovenskej, potom odmietol bojovať, lebo proti Rusom povedal, nebude bojovať, potom dezertoval, potom bol povstanie, tak ja viem, čo sú nacisti a fašisti, ale aj vo vzťahu ku Kotlebovi povedať treba, že keď Kotleba za propagovanie určitej nacistickej symboliky bol odsúdený na podmienečný trest, typu by mali dostať minimálne nepodmienečné tresty s dlhšou dobou vo väzení. Čiže tu vidíte, aký je politický prístup k orgánom činným v trestnom konaní. A ja sa čudujem Kotlebovi, lebo odvolacie konanie bolo len nedávno na najvyššom súde, že sa nebránil v tomto smere, že Čaputová hovorí sláva Ukrajine. No on to veľmi nemohol hovoriť, lebo to by nebolo v súlade s jeho politickou filozofiou, lebo on hovorí na stráž a sláva Ukrajine sú identické, to isté, čo Mazurek. Tak, pane doktore, máme 21. hodinu, náš pořad skončil. Já vám děkuji. Že jste ma unavili poriadně. Prosím? Že jste ma unavili poriadně. No, já se omlouvám, ale bylo to zase, jak jste slyšel od našich posluchačů, tak se jim to líbilo. Takže já vám děkuji, že se podujal toho, že jste si tady s námi povídal. Přeju vám hodně zdraví a hodně úspěchu v práci a děkuji moc, že jste si na Svobodné rádio udělal čas. Pozdravujem vás aj vašich poslucháčov a tiež vám treba poďakovať, že šírite aj právnu, aj politickú, aj spoločenskú, aj kultúrnu, aj historickú osvetu, lebo vidíte, že aj u vás, aj u nás mainstreamové médiá skutočne absolútne zlyhávajú, a kolaborujú pomaly takmer všetci, za nacistami.
a s fašistami. Takže ještě jednou moc krát děkuji a teď už přejeme dobrou noc. Dobrou noc. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem doktorem Štefanem Harabínem. A já jenom chci upozornit, že zítra od 19 hodin je přesunut pořad z pondělka na dopisy posluchačů. A o tom včerejším nepodařeném pořadu s panem Jaroslavem Baštou, tak došlo tady k masivní poruše u providera. Nešlo to v celé oblasti, tady ten internet, takže nejdřív to začalo zlobit, pak jsem to nahazoval, no a pak to odešlo úplně. Takže jakmile pan Jaroslav Bašta bude mít čas, tak se s ním domluvím a ten pořad budeme opakovat. Tak to by bylo ode mě dneska všechno a teď už se s váma taky loučím a budu se těšit zítra, tedy ve středu, od 19 hodin nad pořadem nad dopisy posluchačů s interakcí. Ode mne ze studia Beta je to také všechno a přeju vám dobrou noc.